Snívate o prvom vlastnom bývaní alebo vhodnej investičnej príležitosti? Byt na Postupimskej ulici spĺňa oboje. Ide o klasickú garzónku s rozlohou 24 m2 a veľkou lodžiou. Je to praktický byt, ktorý rýchlo pracuje chlap. Byt je plastové okno, bezpečnostné dvere, inak je v pôvodnom stave. Nemáte čas na rekonštrukciu alebo zariaďovanie? Oboje vieme urobiť za vás. A takto by to mohlo vyzerať. V okolí sa nachádza viacero obchodov, dostatok parkovacích miest a MHD zastávky. Cez cestu je aj lesopark. Teším sa na vás.